Dnes sa na tom zasmejete, ale kedysi bolo čokoľvek súvisiace so sexom obrovské tabu. No, sodoma, gomora. Také kondomy sa napríklad kupovali iba v lekárniach. Počkali ste si v rade a potom potichu, nech vás nie je moc počuť, ste poprosili lekárnika, nech vám podá krabičku, tu. No, veď vy viete čo. A on zobral to, čo mal najbližšie po ruke alebo na sklade. Ale v Durexe ich toto tabu štvalo. Som nasratý, rozumiete? Som nasratý. Lebo keď ste tuctová komodita, tak prichádzate o veľa predajov, o veľa peňazí a nemôžete si rozhodne účtovať prémiovú cenu. A tak sa rozhodli v roku 1976 sponzorovať tým Formuly 1 30s. Keďže vtedy bolo úplne bežné, že rozličné vozidlá mali rozličných sponzorov, tak jazdil Alan Jones na Durex Formuly. Veľké halo z toho vtedy bolo. Bol to totiž jeden z prvých príkladov sponzoringu od firmy, ktorá nemala nič spoločné s autami alebo s ropným biznisom. A keďže inzercia čohokoľvek, čo súviselo so sexom, bola považovaná za provokáciu, tak ani samotní vysielatelia nevedeli, ako majú to vozidlo zobrazovať a koľko času ho vôbec nechať na obrazovke. Každopádne cieľová skupina, muži vo veku 18 až 35 rokov, zrazu každú druhú nedeľu videli a počuli, ako komentátori hovoria o Durex Formuli. Červené svetlá zhasli a máme odštartované, tak sledujme nájazd do prvej zákruty. Durex práve predbieha. Nádherný manéver. Durex práve vyberá zátačku. Ale kto na tomto celom dokáže najviac zarobiť? Durex práve odráža útok. Pozrite sa na ten neuveriteľný trojsúboj! Aha, ako sa tam ten Durex krásne pichol! To čo bolo? A zrazu sa cieľová skupina nebala zájsť do lekárne a vyhlásiť: dajte mi 3 balíčky Durexov! A ak aj tú značku v lekárni nemali, tak ju museli chtiac nechtiac kvôli dopytu naskladniť. Lebo teraz by to už oni boli tí, ktorí nedokážu vyhovieť potrebám a želaniam zákazníka. Tomu si aj značka samotná mohla dovoliť účtovať viac, lebo čím ste prémiovejší, tým skôr vám ľudia akceptujú vyššiu cenu. Okrem Durexu však história pozná mnoho ďalších, ešte lepších príkladov, ako veľmi je pre náš život dôležitá reklama. Zákazníci totiž často nevedia, čo je pre nich dobré a práve preto odmietali aj dámske vložky či splachovacie záchody. Druhý príklad toho, že bez reklamy sa nezaobídete, nech predávate akýkoľvek dobrý produkt, sú dámske vložky. Ešte aj tá menštruácia bola v spoločnosti dlhé staročia vnímaná ako niečo nenormálne, za čo by sa mali ženy hanbiť. Preto keď v roku 1888 boli dostupné prvé jednorazové vložky, tak príliš veľký predajný hit to nebol. Na používanie tohto vynálezu museli dámy čakať ešte ďalších 30 rokov. Okolo roku 1920 totiž to začala firma Kimberly Clark predávať vložky. Volali sa Kotex, ako skratka od spojenia cotton-like texture, teda textúra podobná bavlne. Kotexky sa vyrábali z nevyužitých obväzov a gázy, ktoré ostali po prvej svetovej vojne. Revolučné na tomto celom produkte ale nebol ani tak problém, ktorý pomáhal vyriešiť, ale hlavne to, že firma ho začala propagovať v časopisoch. Ó, to bolo pohoršenie ešte väčšie ako s tým Durexom. Takový smilstvo. Preto, aby vôbec obhájili dôvody svojej existencie, tak v reklame hovorili, že ich pôvodne vymysleli pre zranených vojakov, aby zastavili krvácanie. A že zdravotné sestry vo Francúzsku ich potom optimalizovali pre svoje potreby. No a dnes už vieme, že to bol komerčný hit, ktorý viedol k ďalšej reklame, a teda vyšším predajom, a teda ešte väčšej reklame. Ešte jedna vec ale v živote vložiek zohrala kľúčovú rolu. Keď sa v 20. rokoch začali predávať, boli vedľa nich v obchodoch položené pokladničky na peniaze. Dámy si od predavačov nemuseli nič pýtať, nemuseli sa dotýkať rukami. Fuj, aké nehygienické. Pri platení nemuseli si robiť hanbu pred ostatnými nakupujúcimi. Len v tichosti vložili peniaze do pokladničky a odišli. Aké smiešne nám to dnes príde, že? Ale aspoň vidíte, že revolučné veci často potrebujú čas, kým na ne bude tento svet vôbec pripravený. Čas a reklamu. Veľa reklamy. A kto by vám o tom vedel povedať lepšie ako splachovací záchod? Keď ho Sir John Harrington vynašiel ešte v roku 1596, tak to nikoho veľmi nezaujímalo. Celý trh bol zvyknutý používať vonkajšie latriny či akési šerble v tvare veľkých hrncov. Nové zariadenie bolo drahé, náročné na inštaláciu a buralo všetky spoločenské normy a etikety. Ľudia si mysleli, že je to niečo špinavé, nehygienické, že sa tam akurát budú šíriť choroby.
Dokonca aj Harringtonovú vlastnú krstnú mamu, samotnú kráľovnú Alžbetu I, ktorá mala aj peniaze, aj moc, aj vplyv, ktorý bol malý John miláčikom, pobujil, keď sa jej snažil John predať túto novinku. Vôbec samotný návrh inštalovať takéto niečo do kráľovského paláca považovala za drzý. My lord? What is it? A toilet, my lord. A toilet? You expect this court to do its business inside? We're not animals. We go outside like humans. Muž Harrington bol síce šikovný vynálezca, ale zjavne slabý marketér. Nesledoval tie moje perfektné newsletter, no tak nevedel, ako to má predať. A tak sa bohužiaľ úspechu svojho vynálezu nikdy nedožil. V skutočnosti trvalo celé stáročia, kým spoločnosť aj technológie prešli dostatočne dlhým vývojom, aby sme boli pripravení akceptovať fakt, že chodiť doma na záchod je vlastne parádny nápad. A ako obvykle, aj v tejto zmene mali prsty vynaliezaví marketéri. Až na konci 19. storočia si totiž uvedomili, že príťažlivosť nového sa ani zďaleka nevyrovná sile neznámeho. Čo nepoznáme, toho sa naše mozgy boja a to odmietajú. To ja nechcú! Práve preto dlhé desiatky rokov robili presne to, čo vedia najlepšie. Presviečali, inšpirovali a vzdelávali. Na plagátoch ukazovali obrázky krásnych čistých kúpeľní a tvrdili, aká dôležitá a zároveň pohodlná je moderná toaleta. Reklama tvrdila, že je to tá najlepšia investícia, ktorú môžete urobiť do svojej domácnosti. Náklady na inštaláciu porovnávala s nákladmi na stavbu celého domu a potom vás nútila zamyslieť sa, o koľko stupne celková hodnota a atraktivita domu. No a významnú rolu hrala tiež samotná vláda Spojených štátov, ktorú zase trápili rýchlo sa šíriace choroby ako cholera alebo tyfus. Spustili teda veľkú vzdelávaciu kampaň a ľudí učili hygiene, že sa majú pravidelne umývať, udržiavať čistotu, splachovať, skrátka namontovať si domov vodovodné rúrky, umývadla, bane a záchody. Práve vtedy sa používanie záchodov stalo spoločenskou normou a vy už viete, že ňou ostalo dodnes. Práve preto celý tento svet, vy, vaše produkty, všetci potrebujú reklamu. Dokáže z neznámeho urobiť známe, štandardizovať spoločenské normy, umožní zákazníkom žiť kvalitnejší život. A keď sa vás ešte niekto niekedy bude snažiť presvedčiť, že ja nepotrebujem žiadnu reklamu, ti hovorím, že stačí mať kvalitný produkt a zákazníci si ho sami nájdu, tak mu povedzte, že ešte ani ten Černobyl sa bez nej nezaobišiel. Aha! Ľudia sa tam veľa rokov báli chodiť, ale potom sa stalo niečo, čo z neho spravilo absolútnu turistickú atrakciu.